dneska tam to bude. Čo iné. Ale dneska, jak som slúbal minule, bude to Warzone, ale keď sa pozriete sem, bohužiaľ ne, ľudia. Jupi, ešte 5! A toto má obľúbená mapa, ja viem, kde je tam dobrý, takže na ďalšiu hru. OK, ľudia, to je preto, tu kapcenu vidím prvýkrát. No, číta si Special Ops! OK, to má obľúbená mapa, ja mám plán, že ísť tu hore na tamto. Tu by som išiel. OK, ideme. Tu dáme granát, keby niekto slide. Keby niekto chce slide. OK, ľudia, počkajte, dostajem sa na ten veľký vrch. Ľudia, som tu. Ale aj zdechnutý, ja tu budem. Keď tu vôbec prežijem. O, oh, no tak. Tak naspal, ľudia. Yes? Perfektne, hejže. Oj, oh, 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 oh. Dobre, ľudia, čakajte, zase tam dostanem. OK. Ešte vidíte toho typka. Poď, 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 ne, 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 hlavne. Ja nechcem zdechnúť už, ja to nemám nervy. Úplne nechcem. Nižšie, ale ja chcem aj žiť. Tu bol typek. Som ho sendal. Jak si žíka. OK. Daj, ešte jeden. Ešte jeden! A ten tak to snajmím s kamadiel zás. Hejže. Nie, nie, nie! Dobre, máme. 6. Ešte 4. Dobre, máme jedno. Koník! Najm! A ne. OK, ľudia, zase sa tam dostanem, počkajte. A už nie som. A už na to môžem kašľať. OK, ideme. Aha. OK, poďte, poďte, ideme. Držte im palce. Či nikto nebude. Pretože nikto tu není. OK. Prvá. O, tu je. Nie! Oh, díky bohu! To bolo tesné, pravdu poviem. Ľudia. Máme. Tu bude les. Ne, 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 prosím vás. Ľudí. Lihičky. Area. Oh, let's go, 7, ešte 3, ešte 3. Ja to celkom zlý spôsob, ale na to kašlom. Funguje to, tak to funguje. Hodím granát, prečo ne? A ja mám tak veľa UAV, čo? OK. Tu je pot. Aha, on leže. Tam je. Aha, vlastne som dal na pust. Už sa to seklo, pravdu poviem, ľudia. Stun, incoming! They tagged me! OK. Dva trsty som dostal. Som reloadnúť. OK, máme. 8. Cruiser missile, ja neviem ani vôbec, jak sa to... ...ovláda. Bez randu ideme, my sa vôbec nedarí, ale že vôbec ovládať. Kde máš? Čo bol? Ja som niekoho dal, čo vám? Prvýkrát. OK, ideme hore. Máme 8, 8 ľudia, máme mať 8. Dobre, oba, oba, oba. Mám niekto ja. Wow. Ten never plays. OK. Hlavne to stihnem toto hru, ale dúfam. OK, ľudia, ideme. OK, sem. Ďalej. Ďalší. Mám blasterci, let's go!
Až tu je typek. Porke, toto jsem, toto jsem chtěl vždy, toto, musí. To nikdy nemal. Okej, okay. Jo, oh, ne, ne, ne. Nevím, kolik mám teraz kilo, bez randy. X-ray down. Okej, okay, mám toto. Toto. Dal jsem double kill. Shield me. Máme go! Ľudia, máme go! Máme go! Máme go! Let's go! Ľudia, tuto je! Kamo! Čakáte, že musím toto sem ostrániť, toto by som nechal. Ideme sa pozrieť do mojho... Počkaj, pardon. Firing range ideme. Čakať. Teraz možno začne. Počkáme, keď sa to načíta. Dobre. Pozerajte na to, tú krásku. Keď sa to vôbec chce načiť. Aha, vlastne ja to mám bugnuté, samozrejme. Vidíte, ľudia? To mám bugnuté. To trochu zastrelám, že či náhodou. Len sa mi dvihne zbraň, ja neviem, na čo to slúži. No. Už sa to načítalo, vidíte sem. Úplne sa leskne. Inspekciu má. No, tak to ber tričky, prídeš. A hopa! Opícháš. OK, pláne, toto jsem lachman sám za to. Iba jedné deň mi to trvalo, čo je dosť dobré. Som rád, potom môžeme natočať aj zo zombies. Alebo bude strieľať, keď chodíte na Twitch palko pod čarkovník 2. Tam bude takisto zombies, takže dúfam, že sa vám páči toto kamo. Celkom dobré vypadá na tejto zbrani. Takže... Dúfam, že sa vám vlastne páčilo video. Dajte odber. Takže... Ešte tu máte posledný krát. Peace!